Milí priatelia, vítajte pri ďalšej časti, verím, že vášho, minimálne nášho obľúbeného podcastu HR Approved. Ja sa veľmi teším, že naše spoločné pozvanie dnes prijala dáma, ktorá je, ja to poviem, že taká kráľovna LinkedInu, môžem to takto, ale teda oficiálne strategička a odborníčka na LinkedIn, človek, ktorý sa venuje LinkedIn stratégiám a spôsobom, ako si budovať firemnú, osobnú, zamestnávateľskú, akúkoľvek značku na sieti LinkedIn. Je to Marta Pálešová. Marta, ahoj, vitaj, čau. Ďakujem pekne. Som rada, že ste ma zavolali do tohto podcastu. Ja už som tiež rovno pred ako sa máš. My sme radi, že si prijala pozvanie do nášho podcastu. Ďakujem. No a ja ešte na začiatok, predtým ako začneme, tak poviem tak ako aj minule, že tento podcast prinášame a vytvárame v spolupráci so značkou Abdežané, ktorá je partnerom pre správu benefitov na platforme Benefia, ktorý uľahčuje prácu HRistom a zamestnancom. Takže ďakujeme veľmi pekne značke Abdežané a rovnako tak aj platforme Benefia za to, že tu dnes takto spolu môžeme byť. My sa dnes budeme rozprávať primárne o LinkedIne a o tom, ako byť na tejto sieti. Ja neviem, že či úspešný je správne slovo, lebo mnohí ľudia si pod úspechom potom predstavujú rôzne kategórie. Niekto to má, že viditeľnosť, niekto reputácia, niekto možno počet nejakých interakcií, ktoré tam vznikajú. My do toho pôjdeme trošku viacej, ale začnem na začiatku takými 3 rýchlymi otázkami na teba. Otázka číslo 1. Čo si podľa teba väčšina ľudí myslí o LinkedIne úplne zle? To znamená, že má nejakú predstavu, nejaké nastavenie a pritom skutočnosť je úplne opačná, že ten LinkedIn funguje inak, ako si oni myslia. Áno, tak veľa ľudí si myslí, že je to HR nástroj na hľadanie novej práce, čo áno, ale v dnešnej dobe alebo za posledné roky ho vieme využívať na množstvo iných potrieb, ktoré potrebujeme dosiahnuť biznisové. Ono to tak ale vzniklo kedy ja som mal tiež taký pocit, že rozmýšľam to niekedy v roku 2010, keď ja som tam išiel prvýkrát. Môže byť LinkedIn odvtedy už plus minus? Už viac, aj viac. Ja mám pocit, že som od niekde okolo 2010. No a dnes sa asi teda naozaj to fungovanie LinkedInu zmenilo a posunulo. A teda však my to povieme potom ešte ďalej. Táto druhá otázka, ktorú som mal pripravenú, tak možno vlastne už si ju aj zodpovedala, ale možno nie. Ak by si mohla vymazať nejaký starý mýtus, nejaké staré chybné presvedčenie o LinkedIne, tak bolo by to tiež toto, alebo ešte niečo iné? Je ešte niečo, čo ľudia si myslia, že LinkedIn je, alebo nejako nám funguje a opäť to nie je pravda? Poďme demytizovať LinkedIn. Za mňa asi práve toto, že to používajú ľudia, alebo si myslia, že je to dobre používať LinkedIn práve kvôli hľadaniu novej práce a mať to ako také CVčko, ale nie je nevyhnutné tam mať vyplnené všetko, kde sme pracovali za celý život a všetky pracovné pozície, ale venovať sa tomu, čo tým chceme dosiahnuť. Dobre. Tretia rozstreľová otázka na úvod. Keby si sa na pol roka vypla z LinkedInu, že by si dala LinkedIn sabbatical alebo LinkedIn detox a potom by si opäť začala, tak čo by bola prvá vec, ktorú by si spravila? Ako by si nakopla, refreshla? Môj prvý príspevok. Čaute všetci, som tu zase. Som tu späť, Comeback. Neviem, ale že by som sa vypla. Akože podľa mňa by to nebol aj nejaký extra problém, alebo závažná vec, že by som tam nebola. Mám ešte kolegyne, ktoré sú so mnou aktívne. Oni by boli namiesto mňa. Inak ja som to teraz tak ako nie, že úplne takto spravil, a teda musím povedať, že tento rok som bol asi historicky najmenej aktívny na LinkedIne a najmä možno posledných 5-6 mesiacov. A možno sa aj dotkneme tej témy. Ja mám pocit, že LinkedIn je minimálne pre mňa a pre viacerých ľudí, s ktorými sa rozprávam, že je trošku takým toxickým miestom, alebo že minimálne niektoré príspevky tak ľudia vnímajú. Ale čo tým chcem povedať je to, že som sa teda vypol a sledoval som potom, ako mi šialene kleslo SSIčko, teda LinkedIn Social Selling Index, ako sa mi úplne inak pomenili algoritmy, aj vôbec akože, alebo algoritmy dosahy a spôsob. Ale čo je zaujímavé, tak vďaka tomu ma začali oslovať, že úplne iní ľudia, aj v rámci spolupráce, v rámci všetkého, takže vlastne mi to prinieslo akoby, že novú cieľovú skupinu ľudí.
tak to bolo pre mňa také zaujímavé. Ale rozmýšľam, že keby som sa naozaj že úplne vypol, že tiež čo by bola tá prvá vec, že či by to bol takýto... A podľa mňa, keď je človek ako keby ako networker, alebo že ako ty, že si aj speaker na rôznych konferenciách, alebo teda ten uvádzač, alebo ako by som to povedala. Moderátor, pardon. Videla ma napadnúť to slovičko. Moderátor, tak ty si tiež v tom dianí neustále a máš okolo seba množstvo ľudí, tak podľa mňa nevidíš z toho kolobehu tým, že sa vypneš na LinkedIne, tak život ide ďalej. Ako politici hovoria, bola by to taká synergia. No dobre, poďme na prvú tému, takú serióznu. A chcem sa ťa spýtať, ako by si zhodnotila rok 25 na LinkedIne? To znamená, ako vyzeral. Veľmi často sa ľudia stretávali s tým, že prichádzali priebežné informácie o tom, ako sa neustále menia algoritmy, že naozaj tá sieť, mám pocit, že vyzerá trochu inak, ako bola predtým. Tak poďme to nejako zhodnotiť, čo za teba sa udialo v roku 2025, čo boli tie kľúčové možno momenty, nejaké zmeny a kde to vidíš v najbližšom roku, to znamená v roku 2026, kam to bude smerovať? Ano. Tak za mňa ako prvé tie dosahy veľmi klesajú, čo ale stále hovorím, že nemusíme si z toho robiť takú veľkú hlavu, že pokiaľ človek vidí, že ten LinkedIn mu prináša to, prečo tam je, ten jeho cieľ, tak je všetko v poriadku. A v podstate ide o to zamerať sa na tú svoju cieľovú skupinu, alebo že mať tú svoju oblasť, ktorej sa venuješ a potom tí ľudia aj k tebe prídu. Dôležité je písať kvalitné, hodnotné príspevky, to je za mňa alfa omega. Samozrejme, že sa to mení, že na tú otázku odpovedám zároveň, tak, že... poďme na to, to ma zaujíma. Čo to vlastne znamená? Ako vyzerá, že kvalitný, hodnotný príspevok? Lebo ono naozaj sa to v tých rokoch sa to proste, že menilo. Keď to bol, ja neviem, nejaký formát, potom zrazu prišla informácia, že teraz robte toto, pomôžem, že karuzely, tak ako poďme to, tak ako to teraz je? Tak práve akože priebežne sa to stále mení a vždy je niečo, čo prichádza ako keby novšie v rámci LinkedInu. Za mňa, keď môžem povedať, že najlepšie fungujú ináč fotografie a klasický text. Videá majú slabšie dosahy. Hovorí o tom aj taký ten najväčší guru, čo je na LinkedIne, Richard van der Bloom. On vydáva každoročne taký LinkedIn report, ktorý má teraz mám myslím, že cez 200 strán, takže prelúskať to je celkom to trvá. Ale ja stále hovorím, že netrapte sa nad tými dosahmi. Samozrejme klesá to oproti už aj 2 roky dozadu alebo 3 roky dozadu, keď boli tie čísla naozaj, že v 10 000 na videnia, že mali bežne ľudia na príspevkoch, tak teraz to je, že keď niekto má 1000, tak je dobré. Alebo teda zo pár tisíc záleží, aký si aktívny. Ale hovorím stále dbať na ten svoj cieľ a toho sa držať. Ten obsah sa mení od toho, že áno, teraz viacej možno ľudia pridávajú také osobnejšie príbehy a niečo také viacej zo seba. Ako je dobre to kombinovať trošku, ale za mňa nerada to vidím v nejakej veľkej miere. Keď napríklad akože klientom radím, že ako to nejako skombinovať, tak keď je jeden príspevok taký za 2 mesiace, tak dobre, ale ináč akože nerada to tu vidím v nejakej väčšej miere. Ja stále chcem vydať niečo sa naučiť a keď chcem odľahčenejší obsah, idem na inú sociálnu sieť. Súhlasím. Ja dokonca aj hovorím, keď sa s mojimi klientmi rozprávame, že vlastne akoby nebojujte proti tým algoritmom, lebo podľa mňa to je najväčšia akoby chyba, že my chceme hacknúť ten algoritmus a vlastne primárna úloha, a teraz je úplne jedno, či je to LinkedIn, Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, je to, že ten algoritmus sa akoby učí tvoje preferencie obsahové a vlastne snaží sa ti prinášať obsah, ktorý koreluje s tvojimi preferenciami. Takže my keď potom akoby, že tvoríme obsah, ktorý je na silu iný, než to, čo reálne chceme povedať, iba aby sme sa zapáčili algoritmom, tak my podľa mňa zasiahneme akoby, že zlú cieľovú skupinu potom, že môžeme mať síce veľké dosahy, ale vo finále nechytíme akoby tých ľudí, ktorých sme mali. Ale mám pocit, že tá mentalita klientov je taká, že chcú mať tie čísla, nie? Chcú, akože určite, že dbajú na to. Ja keď niekto po mne chce akože výsledky v nejakých číselkách, tak áno, stanovíme si nejaké KPIs a niečo samozrejme tam musí byť. Ale ja stále hovorím, že pokiaľ zase klient nebude robiť to, čo mu odporúčam, tak to nebude fungovať. Hej? Že proste musíte tu byť aj aktívni. Zase nepostačuje, že len dať von príspevok a čakať a vôbec sa tam nezjaviť na LinkedIne. Čiže to je ako keď v bežnom živote, že musíš sa zapájať a tvoriť si tú svoju sieť a ten network okolo seba, takú komunitu. Hej? Čiže venovať sa tomu je potrebné trošku. No tak ja predbehnem tú otázku. Tak čo to znamená v praxi? Čo teda treba robiť? Aká je taká tá zdravá LinkedIn hygiena, aby nám to celé fungovalo? Čiže dobre, dávame príspevky,
Ako často napríklad? Má to nejakú relevanciu? Tak, keď chce niekto dosiahnuť tie výsledky, že teda získavať nových klientov a treba len začína na LinkedIne, má nejakých 100-200 kontaktov pod sebou, tak najprv je potrebné nabaliť trošku väčší počet kontaktov, mať okolo 300-500 a potom začať pridávať príspevky. A tie príspevky, keď teda chcem byť viditeľný a aby si ma ľudia všimli, tak za mňa je optimálne, že také 3-4 na úvod. Proste treba to rozbehať. A 3-4 za týždeň? 3-4 za týždeň, áno, tak, pardon. Takže 3-4 za týždeň, čo možno sa stať veľa, ale to zase... takéto číslo, kedy väčšina klientov podľa mňa... že skončí. Tak mám klientku, ktorá dávala akože 2 za týždeň a hovorila, že viac sa ona k tomu nedostane a viac nechce dávať, takže hovorím, dobre, skúsme, tak budú 2. Ale zase môžete začínať aj s 2 týždenne, ale potom je tam treba tá väčšia aktivita možno vo forme, že dať niekde like, komentár a niekedy, teraz už keď vidíte, to je tiež novinka vlastne na LinkedIne, že tento rok vidíš si už aj, aké majú dosahy tvoje vlastné komentáre. Áno. Čo je za mňa akože úžasná vec, lebo niektoré ťa môžu veľmi prekvapiť, že niektorý komentár môže tak vystreliť, že má väčšie dosahy ako tvoj samotný príspevok. Takže písať komentáre je tiež dôležité. Samozrejme nielen také, že super príspevok, alebo že 2-3 slovička. Tiež sa tam ráta čím dlhší komentár, tým lepšie a viac sa to posúva ďalej potom. Ako ráta sa to ako taký hodnotný príspevok, komentár. Takže môžeš dávať 2 príspevky týždenne, ale potom dávať aj nejaké komentáre. Že proste, aby si to nejako vybalansoval a byť viditeľnejší. Inak čakám, že či bude, ako sú všetky také tie LinkedIn rebríčky a štatistiky, tak či budeš aj rebríček, že najvplyvnejší komentátori. To by mohlo byť zaujímavé celkom, lebo naozaj niektoré majú fakt, že obrovské dosahy tie komentáre. Platí to, že čím dlhší text príspevku, tým lepšie, alebo už nie? Lebo tiež to tak voľakedy oscilovalo, že... Základom je to, že ako dlho ostanú tí tvoji čitatelia na tvojom príspevku, že keď si chcú rozkliknúť to see more, alebo že vidieť viac v rámci príspevku, tak to je dôležité. Čiže ten príspevok by mal zaujať. Tie prvé 3 riadky sú dôležité. Tam napísať tu nejakú pointu, akože hook sa tomu hovorí, alebo háčik. Takže a potom, keď si chcú ľudia prečítať, ostanú tam čím dlhšie. To sa tiež ráta do toho, že to je ako keby kvalitný príspevok. Takže treba si na ňom dať záležať a nemusí byť dlhokánsky. Môže si dovoliť písať dlhé príspevky, treba pán Meško, taká naša osobnosť na LinkedIne, takže jeho ľudia radi čítajú, radi sledujú, takže títo také osobnosti kvázi môžu si dovoliť písať dlhé, lebo to ľudia si určite prečítajú a ostanú na tom, ale štandardne odporúčam, môže byť krátky, 3-4 odseky, jasne, stručne, jedna myšlienka, jeden príspevok. OK, toto je dobre. Dobre, jedna myšlienka, jeden príspevok. Čo videá? Tie idú dole vodou, mám pocit. Že idú dole vodou? Áno. Že? To aj mne sa zdá. Akože ja ich dávam, sem tam to musím, alebo je dobre ich pridávať, aj keď majú že slabšie dosahy, ale aspoň ľudia vás vidia v takom inom uhle, čiže určite za mňa, keď máte video, tak pridať. Ale áno, nie sú tie dosahy také. Na Instagrame treba viacej fungujú ako na LinkedIne. Ak video, prepáč, že z teba ťahám rozumí, ale však na to ťa tu máme. Na výšku alebo na šírku, alebo je to jedno? Sú aj akoby, že formáty jednotlivých médií relevantné pre to, ako to vyhodnocuje? Určite áno. Aj fotografie, aj videá je lepšie, keď máte tak zvisle. Okay. Aby ako keby aj obsiahli celý mobil, plochu mobilu, keď teda ľudia sú na LinkedIne cez mobil zrovna. Takže na to si dávať pozor, určite áno. Tak je lepší formát. Storková 9x16 alebo 3x4? Normálne, že? Hej, tak jak storka, hej. Dobre, áno. Dobre. Čo sa ma ešte raz ľudia pýtali? Ale zase fotografia, že 4x5, no také. Tak? Tak. Dobre. Karuzely ešte stále fungujú? Fungujú a tie sú náročné možno na prípravu. Mne niektorý karusel trvá spraviť aj 2-3 hodiny, že sa s tým fakt hrajkam. Preto ich aj nedávam tak často, lebo teda trvá to. Ale majú zase veľkú pridanú hodnotu, lebo väčšinou do toho karuselu dáš toľko informácií, čo štandardne akože by si napísal do príspevku, ale ten karusel vyzerá lepšie a je to prehľadnejšie, vieš dať akože viacej slajdov, ľudia si ho viac ukladajú a viac posielajú navzájom a ty už v rámci štatistík, keď si rozklikneš každý svoj príspevok, tak vidíš potom ešte to, čo ostatní nevidia, že vidíš, koľkokrát si ho niekto uložil alebo poslal ďalej v rámci tvojej siete. Dobre, čo by si povedala na také, že až by som povedal, že invazívne stratégie typu Gary V, ako známy to sociálny už taký ako mogul, ktorý hovorí, že
podobne invazívna stratégia ako je na TikToku, na Instagrame. On hovorí, že niekedy že 2-3 príspevky za deň, že dávame to aj na LinkedIn a že to bude super. Ja som zároveň, keď som si to nejako validoval aj cez nejaké AI-ko alebo cez nejaké ďalšie diskusie, tak väčšinový názor práve, že bol, že LinkedIn takúto agresívnu stratégiu skôr akoby posúvať dole, že nie je to takto nastavená tá sieť, ale teda Gary tvrdí, že chodte do toho a proste dávajte, že kľudne, že 2-3 príspevky za deň, ak chcete byť strašne famous. Ja za toto moc nie som, si tak ako si sa dočítal teda. A áno, že poznám zahraničných najmä tvorcov na LinkedIne, s ktorými niekedy komunikujem a pýtam sa ich, že ako teda oni fungujú. To sú ale takí, ktorí majú tvorcovia cez niekoľko 100 000 followerov a tí dávajú práve, že tiež niekoľko príspevkov denne, ale sú to prevažne videá a väčšinou títo tvorcovia sú ale z takej sféry ITčkovej a technologickej, čiže tam to možno nejako pasuje, hej, ale áno, štandardne ja neodporúčam klientom, aby dávali viacej príspevkov denne, aj preto, lebo ten prvý sa ti potom akoby stopne a proste naruší to. A zároveň kanibalizuješ akoby sám seba, mám pocit. Hej, a zase nemyslím si, že každý by akože dávali teraz každý deň 2, 3, 4 príspevky, že to je celkom náročné. A otázka by bola aj tá hodnota tých príspevkov asi. Presne tak, hej, že pri videách, ktoré dávaš nejaké, že ja neviem, niečo robotické alebo také, tak áno, že to možno má ešte nejaký význam, ale keď sa napríklad ja chcem aj odpovedať ľuďom na komentáre, tak by som mala celkom asi čo robiť. By som asi full-time LinkedInstka. Čože no? Non-stop. Dobre, poďme na ten rok 2026. Čakáme tam aspoň z tých možno nejaké informácie alebo predikcií nejakú zásadnejšiu zmenu, na ktorú by sa naše poslucháčky a naši poslucháči mohli pripraviť a keď si budú plánovať LinkedIn stratégiu na rok 2026, tak čo by bol možno taký 1-2 highlighty, ktoré by si odporúčala? Tak ja len akože, ja dúfam, že ten LinkedIn stále ostane takým biznisovo orientovaný a profesionálny. Držme si, počkaj, palce. Hej, áno, dúfam. Ja hovorím stále, že keď chcem to odľahčenejší obsah, idem inde. Takže tuto by to malo ostať v nejakej sfére. A hovorím, netreba to tu zase naplňať, že každý deň niečo dávať. Mať taký zdravý nejaký pomer aj na to, aby človek vedel odpísať, zareagovať. A tým, že vlastne odpisujete na komentáre, tvoríte si tú svoju nejakú sieť a komunitu. To je dôležité na to, aby ste tu fungovali na LinkedIne. No a za mňa akože dôležité je to, aj čo sa teda hovorí celosvetovo, že teda tá autenticita, to slovičko sa tak často používa teraz asi vo všetkom. Takže ľudia by mali ostať sami sebou a aj to, že samozrejme viete si pomáhať AI-kom a ja to robím v niektorých prípadoch, ale všetko, čo dám von, tak to som ja a vlastne takým štýlom aj komunikujem. Takže keď sa s vami niekto stretne potom naživo, tak malo by to sedieť. Ten váš LinkedIn profil s realitou. Ešte taký ten promise versus delivery, alebo že Instagram versus reality, tak aby bola LinkedIn versus reality. Určite. Akože správna. Ty si to už aj na začiatku povedala a teraz ideme k takej druhej téme, že je dôležité, aby ľuďom vlastne LinkedIn naplňal ciele, s ktorými naň prichádzajú. Tak moja otázka znie, aké najrôznejšie ciele, okrem teda toho, čo sme povedali na začiatku, že LinkedIn bol vnímaný ako nástroj na nájdenie si práce alebo ponuku práce, tak aké iné ciele môžeme mať, alebo že prečo by sme vlastne mali byť na LinkedIne? Čo nám to dáva? Áno, tak môžu byť rôzne. Jeden je ten, áno, že hľadám si novú prácu a potom, že si tvorím teda nejaké povedomie o sebe, značku svoju, ale zároveň aj firemnú. Ďalší môže byť, že hľadám nových klientov, alebo teda riešim akvizície a chcem si zvyšovať tržby vo firme. A ďalší môže byť aj employer branding. To riešiš ty. Áno, k tomu ešte prídeme. Má zmysel napríklad aj pre študentov, študentky byť na LinkedIn, lebo často, keď sa rozprávame s klientmi, ktorí práve veľa pracujú s vysokými školami v rámci employer brandingu, tak tam dostávame tie informácie, keď povieme, že však poďte na LinkedIn, tam sa môžeme spojiť, tak sú niektorí študenti, ktorí sú, že jasné, som tam v podstate od prvého ročníka, na výške dokonca niektorí už takí, že na strednej som si založil účet. Ale pre väčšinu je to stále akoby, nechcem povedať, že neznáma sieť, ale naozaj, že jej nevenujú pozornosť. Tak odporúčala by si mladým ľuďom, aby tam išli? Určite áno. Bola som aj tento rok, to bolo na Ekonomickej univerzite, tiež prednášať pre zopár študentov, hovoriť o výhodách LinkedInu.
Takže myslím, že som ich celkom nabudila aspoň tú skupinku. Aj niekedy vo svojich newsletteroch spomínam práve to, že prečo by aj študenti tam mali byť. A áno, vie im to veľmi pekne pomôcť do budúcna. Že aj keď, že ja stále hovorím, že človek si možno myslí, že čo tam budem ja pridávať a o čom mám písať, ale tam sa vie vymyslieť akože čokoľvek. Súhlasím. Čo napríklad by si povedala človeku, ktorý povie, že dobre, tak ja si prácu nehľadám, mám zamestnanie, som v tom zamestnaní spokojný, nejdem ho nejakým spôsobom meniť, alebo to aspoň neplánujem, tak na čo by som tam bol? Tak áno, ja zase nepresviečam ľudí, že teda mali by ste tam byť, alebo väčšinou, keď už niekto ku mne príde, alebo majú tie otázky, už vedia, nejako sú sčítaní, že na čo asi ten LinkedIn by bol dobrý. A potom skôr riešime, že čo tam pridávať, ano, aby to dávalo význam a zmysel pre tú danú osobu. Ale akože ja ten význam vidím u každého, lebo keď už niekde byť na niektorej sociálnej sieti, tak za mňa ten LinkedIn je tá jedna z tých správnych. Lebo tvoríte si túto svoje povedomie a to biznisové niečo do budúcna. Tiež mám pocit, že je to akoby taká najzmysluplnejšia sociálna sieť, ak hovorím naozaj o nejakej osobnej hodnote, ktorú môže mať v rámci nejakého biznisu. No tak poďme na ten náš employer branding, teda to ma celkom bude zaujímať, tvoje pohľady, tvoje skúsenosti a verím, že aj tých ľudí, ktorí nás počúvajú alebo sledujú. Môže si firma alebo HR manažérka akoby že budovať, a teda ostane, že pri firme, ale teda väčšinou to drivujú HRisti. Môže si firma budovať employer branding bez toho, aby bola na LinkedIn alebo vôbec na nejakej sociálnej sieti dnes? Určite áno a robí sa to prevažne práve cez zamestnancov tej danej spoločnosti. To je akože najlepšie. Hovoríme tým ľuďom, ktorí teda sú zamestnanci a sú aktívni na LinkedIne, tak hovoríme ambasádori a tvoríme pre nich akoby také ambasádorské programy. A keď nemáme takýchto zamestnancov, lebo sú firmy, ktoré povedia, že vieš, ale že teraz sa to už nedieľa. A na začiatku, keď to bolo také, že my na ten LinkedIn akože nechceme ísť ani tí naši ľudia, že však my si vystačíme, vymyslím si s pracovnými inzerátmi a občas ideme na nejaké kariérne podujatie. A veď tí ľudia si o nás akože povedia niečo. Tak je to ešte stále akoby funkčný model? Ja mám pocit, že nebol nikdy funkčný model. ale... To je dobrá otázka. Že, tak za mňa čím viacej kanálov má firma, cez ktoré komunikuje, tak tým lepšie. A tým, že ten LinkedIn je tá profesionálna sieť a platforma, tak je to podľa mňa tá správna cesta. Je lepšie, aby firma, teda už sa aj povedal, že komunikovala viacej cez zamestnancov, alebo má zmysel mať aj svoj company page alebo company profil, teda ten firemný profil, aby som bol v slovenčine? Má význam mať aj firemnú stránku, ale není toto najnevyhnutnejšie na LinkedIne. Dôležité je komunikovať cez súkromné profily daných zamestnancov. Za mňa určite by tam mal byť ten šéf, CEO, majiteľ, konateľ firmy, alebo teda ten C-level. Potom už vždy sa ľahšie pridávajú aj ostatní zamestnanci, keď vidia, že tak je tam aj môj šéf, tak dobre, vyskúšam a uvidia, že čo to prináša vôbec firme, keď už tam je niekto, tak už sa vedia ľahšie zapojiť. No a samozrejme platí, čím viac je zamestnancov z danej spoločnosti na LinkedIne, tým lepšie pre ňu. Ako máš skúsenosť práve s tým C-levelom? Majú chuť do toho ísť, alebo nie? Lebo ja poznám tých C-čkových ľudí, teda C-level, niektorí sú takí, že jasné, dobre, a budem teraz ja ten nositeľ alebo nositeľka myšlienky, ale mnohokrát sú to ľudia, ktorí sú takí odťažití a povedia, že proste nechceme až tak veľmi komunikovať. Tak je to, neviem, či že pol na pol, a že sú aj takí. Ku mne prevažne, keď už niekto príde, tak áno, už vie, že by tam asi mal byť a teda chce. A prevažne je to ten C-level alebo majitelia daných spoločností. No a potom hovorím, že vždy to je ľahšie akože komunikovať ďalej v rámci firmy, takže akože sú spoločnosti, ktoré to majú naozaj že úžasne aj vytvorené, také tieto ambasádorské programy, alebo že vôbec tú starostlivosť o to, aby boli aj na iných sieťach akože aktívni. Tak to som pri niektorých spoločnostiach bola fakt, že milo prekvapená, že wow, že takýto level majú niektoré firmy. Ja som sa nejak zamýšľal práve teraz, keď som išiel na tento náš podcast, na to nahrávanie, lebo ja bývam v Starom meste a tam tie uličky sú také úzke a akurát stalo predo mnou auto OLO, odvoz a likvidácia odpadu. Ty sú, no. A oni sú, že mega super. Na Instagrame to naozaj že celkom vybuchlo. A som si presne hovoril, že
že sám vnímam, ako sa mení môj pohľad napríklad na nich, že a verím tomu, že tá hrdosť zamestnancov musela, že neskutočne narásť. Taký viacej cool, lebo že? je to cool, presne. Že ja mám pocit, že akože smeťari vlastne, že čiastočne vždy boli cool pre malé deti, ale povedzme si, že to asi nie je úplne to vysnívané povolanie teraz každého, že keď možno už prekročíš nejakú hranicu vekov, tak už si povieš, že dobre, už to akoby nie je možno tak cool. Ale práve vďaka tomu, ako začali komunikovať, tak vlastne tá hrdosť, že super. A uvedomil som si inú ešte vec, že chcel by si byť smeťarom. To ešte, takto ďaleko ešte som sa nedostal, ale že keď som predtým musel čakať v tej úzkej uličke, tam nevieš predbehnúť, tak bol som taký nervózny, že proste tí smeťari tam proste stoja a tak. A teraz ako náhle sú akože na tom Instagrame, tak vlastne je to také, že až dobre, to na počkám. LinkedIne, hej? Ale hej, akože aj na LinkedIne, na Instagrame. Ale na LinkedIne ich veľa. Vieš, že komunikujú dobre, komunikujú. Dokonca majú tam takého, čože bývalý človek z nejakej reklamky, ktorý tak on to tam tak akože. No ale tu ma presne napadá ďalšia otázka. Ako zabezpečiť, a je to častá obava klientov, ako zabezpečiť nejakú mieru, nechcem to úplne nazvať, že kontroly, ale povedzme, že konzistentnosti komunikácie zamestnancov, tak aby bola minimálne v súlade s nejakými komunikačnými cieľmi, hodnotami spoločnosti. Inými slovami, ako zabrániť tomu, aby sa z toho nestal nejaký divoký punk, že teraz tí zamestnanci budú komunikovať najrôznejšie témy, možno nechtiac aj uškodia tej spoločnosti, lebo toto je častá obava, keď napríklad nastavujeme práve ambasadorský program, že okay, tak, že kde je tá miera slobody versus akejsi kontroly alebo riadenia tej komunikácie? No ja musím povedať, že ja som sa nestretla zatiaľ s tým, že by to firmy nejako extrémne kontrolovali, alebo teraz mali nejaké, že také naozaj, že prísne pravidlá, že kto čo môže dávať von. Nechávajú svojim ľuďom voľnú ruku, že čo tam pridajú a veria im, že ten obsah bude kvalitný. Vedia ich však tieto spoločnosti veľmi dobre a kvalitne podporiť. Čiže fakt, že na šerovaných dokumentoch všade možným pripravujú rôzne materiály, či už tie vizuály a tak ďalej, čo vedia použiť. A za mňa to akože podľa mňa dobre funguje, že stačí niekedy ľuďom dôverovať, že tam nedajú hocičo. Alebo teda, že na úvod je dobre možno vysvetliť, že o čom je ten LinkedIn, alebo tá daná sociálna sieť, že čo tam je vhodné pridávať a keď uvidia, že akým štýlom a tak ďalej. Ja mám s tým dobrú skúsenosť, že naozaj, že či už keď sa spraví aj nejaký webinár pre viacerých zamestnancov, prihlási sa tam kto chce, urobí sa aspoň taký krátky nejaký brief, že o čom to vôbec je a nejaké, rada ukazujem aj tiež z case studies, že čo tam vôbec viete pridávať a ako tu byť aktívny, lebo predsa je to trošku iné oproti iným sociálnym sieťam, tak ľudia sa v tom nájdu a páči sa im často tá taká odbornosť a profesionalita. Áno, tie case studies sú fajne. Ja pamätám, keď si niekedy robila taký vstup na niektorých mojich školeniach, že čo som mal s klientmi, že si tam mala tú svoju časť, tak naozaj tá časť, kde si ukazovala konkrétne vlastne typy príspevkov a podobne, tak to bolo zaujímavé. Ja možno v tomto ešte otázka tiež na teba. Tá moja skúsenosť je, že tiež keď pripravujeme ambasádorov vo firmách, tak napríklad, že okrem toho, že ich učíme, ako vlastne rozumieť LinkedInu alebo iným sociálnym sieťam podľa toho teda, že kde tá firma chce komunikovať, tak ich napríklad aj učíme robiť content, typu, že napríklad, že najobľúbenejšie školenia sú, že školenia fotografia na mobil. A ja som si tým prešiel, akože veľa som sa to ja učil, tak raz som robil taký maličký nejaký workshopík pre jedného môjho klienta, že počúvate, že keď máte niekto chuť, že lepšie rozumie tomu, že čo všetko na tom mobile dokážete spraviť, takže však poďte. A nakoniec to bolo, že najplnšie školenie zo všetkých tých komunikačných tém. A sme presne tam riešili, že hĺbka, ostrosť, neviem čo, farebnosť a tak ďalej, že vlastne niekedy je možno dobre tých ľudí naučiť nielen to, ako rozumieť sieti, ako si zvýšovať nejaký počet followerov alebo connections, alebo ako písať texty, ale že aby potom aj tie médiá boli v dostatočnej kvalite alebo nejaké vizuálnej atraktívnosti, aby to dávalo celé zmysel. Áno, nie. Áno. Dobre, určite. Vizuál je potrebný nejaký tam dať. A tu mám jednu otázku na telo, ak môžem. Ježiš, no. Veľakrát dostávam, lebo však ty si známy človek a naozaj, že ja sám, napríklad sa veľmi páči tvoja práca, takže ja sám na nejakých mojich školeniach ukazujem tvoj profil, alebo ja hovorím, že keď naozaj ľudia sa chcú inšpirovať, takže že to, ako to robíš ty, je z môjho pohľadu, že veľmi fajn, aj preto, lebo podľa mňa kladieš ten dôraz na tú reputáciu, že nie je to presne o tom, že teraz budem vyskakovať z každej chladničky a za koľkoľvek témov, ale že naozaj má to nejakú konzistentnosť a kvalitu. A ľudia ťa veľmi často vnímajú, že
že to je tá, akože čo máte pekné fotky, ale všimol som si, že spolu s tebou akoby vzniklo, alebo ja to tak mám, že spolu s tebou vznikol taký fenomén, že ľudia vlastne dajú fotografiu, ktorá je akoby, že profesionálna fotografia, ktorá nesúvisí s témou, o ktorej ten človek píše. Typu, že sedím pri počítači, pekná fotka, alebo som niekde v nejakej póze a vlastne rozoberám, že úplne inú tému a veľmi dobre na to ľudia reagujú. To znamená, že nemusí byť vždy akoby ten vizuál akoby, že kontextový z tvojej skúsenosti? Tak za mňa ako malo by to byť, že keď človek len začína byť na LinkedIne aktívny, tak v prvom rade ťa musia ľudia nejako spoznať a navnímať, že vôbec kto si čo robíš. Tak tie fotografie tej danej osoby sú, myslím, že celkom podstatné. A ľudia si ťa musia čím skôr spojiť s tým, že aha, tak Oliver robí to a to, že ja nemôžem byť zmetený, že tak čo robíš, keby si dával, akože keby tam boli príspevky bez fotky, alebo by si dával nejaké výhľady z mesta, alebo dačo, tak by to nemalo aj taký efekt. Takže za mňa tá fotografia tam musí byť, alebo tá daná osoba, samozrejme je tam nejaký dobrý pomer, by tam mal byť, ale že nemusí byť človek na každej fotografii, alebo tak, ale nejako kombinovať to možno s tými, jak ja dávam aj ja, že ten karusel a tak ďalej, ale áno, že ten vizuál je nejako podstatný, je trošku. Myslel som to aj tak, že videl som niekedy príspevky, kde bol človek, napríklad, že písal, že bola som na nejakej konferencii a čakal by som, že tam bude fotka z tej konferencie, ale v skutočnosti to bola fotografia, naozaj iba vyslovene akoby, že múdová, ilustračná fotografia síce toho človeka, ale akoby, že štúdiová fotografia. Aha, tak neviem. Že či toto dáva akoby zmysel. Tak toto asi nie. Mám pocit, že nie. Ale teda, a možno, toto vzniklo vďaka mne. Tak to neviem úplne, či toto, ale zle som to takto som to úplne nemyslel. Nie, tak som to nemyslel. Nie, tak malo by to dávať nejakú pointu. Mám pocit, že v istom momente sa to akoby už tak akože dostalo. Napríklad sledujem jedného človeka, nebudem ho menovať a nebudem hovoriť, že či muž alebo žena. Toto mi povieš. Ktorá, aby to bolo neurčité, má presne, že ja poznám osobne toho človeka, viem presne, kde boli tie fotky nafotené, dokonca viem, kto to fotil. A je to človek, ktorý píše naozaj že veľmi odborné veci. Akoby, že oblasť akoby, že psychológia, rozvoj, tento typ akože, že nie je to, že nejaká biznisová téma, ale vyslovene akoby, že takáto rozvojová téma. A veľmi často sú tam fotky, ktoré fakt akože mne že vôbec nekorelujú s tým obsahom, ale všímam si ten trend, že odkedy tento človek začal dávať tento typ kombinácie, tak mu veľmi začali vstúpať akoby čísla. No, to len na doplnenie. Tak akože je dobre, keď ťa ľudia vidia aj v takom inom uhle, že nie sú všetky fotografie vyumelkované, hej, že zase bolo by tiež u mňa akože od veci, kebyže všade dávam tie top super fotografie. Ty máš také z akcií, kde ste... Áno, že musí to byť taká kombinácia. Áno. Dobre. Posledná otázka k tejto téme. Opäť relatívne častá z praxe. Ako rozlíšiť, alebo ako si stanoviť, že keď máš povedzme ten firemný profil a zároveň máš nejakých ambasádorov, ktoré témy komunikovať cez firemný profil, ktoré cez ambasádorov? Dám príklad. Firma sa zapojí do nejakej CSR aktivity, alebo naozaj ste na nejakých profesia days, alebo ideš na nejakú vysokú školu a máš tam svojich nejakých zástupcov, ktorí prednášajú a podobne. Ako si povedať, že dobre, tak teraz toto hodím akoby, že na company, alebo že dobre, chalani, babi, toto dajte vy teraz na svojich profiloch? Tak základný rozdiel je v tom, že ako komunikujem a ten štýl rozprávania, ako to napíšem, čiže keď má spoločnosť stanovený nejaký svoj ten štýl komunikácie, tak samozrejme na tom firemnom profile by to malo byť také serióznejšie a takým odborným ako keby možno štýlom, ale na tých súkromných profiloch to vieš poňať odľahčenejšie, keďže píšeme cez súkromné profily, ale zároveň môžu to byť rovnaké témy, len môžete aj použiť kebyže rovnaké fotografie, ale opísať to svojimi slovami na tom súkromnom profile. OK, čiže dáva zmysel, že naozaj, že máš tu jednu akciu, team building, CSR, whatever, a teraz spracuješ to tak, že aj oficiálny akoby statement, alebo vyhlásenie, oficiálny príspevok spoločnosti, ale vlastne rovnaká téma ide ešte aj náskrz tých ľudí. Môže, áno. Super. Kde je, a toto bolo také možno také, že teraz sme si hovorili viacej, že čo robiť, tak poďme to možno ukončiť tým, že čomu sa možno vyhnúť radšej. Kde je nejaká hranica medzi, akoby, že dobre, ty už to aj povedal, že je dobré dávať nejaké osobné príspevky, byť autentický, a kde je tá hranica medzi, toto je
ešte osobné, ešte autentické a toto je už príliš veľa. Už je to príliš z tej kuchyne, príliš osobné, príliš, neviem, ako to inak naformulovať. A tak to by si mal ako každý sám zodpovedať, že čo všetko by chcel dať na LinkedIn. Ja napríklad, že mám síce rodinu, 2 deti, manžela, ale nikto ich nikdy nevidel. Ja sem dávam len pracovné záležitosti, ani na Instagram také nedávam, takže toto si zase ja ako keby strážim a separujem. Čiže buduješ si povesť single bezdetnej ženy, hej? Áno, nie, že nemám rada a nemám takú potrebu pridávať sem ten súkromný obsah. A ja chcem, aby si ma ľudia pamätali za to, že čo robím a nie, že Marta má 2 deti alebo čo ja viem, niečo. Takže preto. Ako, samozrejme je to na každom z vás, čo tam dáte, ale hej, zamysleť sa nad tým, že či chcem toto, aby proste viselo na tej mojej sieti a na sociálnych sieťach ešte rok, 2 dozadu a hej, tá digitálna stopa je v podstate nezmazateľná. Hej. Má zmysel hovoriť aj o neúspechoch napríklad na LinkedIne, lebo môj pocit je a častokrát naozaj pri tých rôznych diskusiách, či už na školeniach, na konferenciách, na workshopoch alebo aj proste individuálne s ľuďmi, tak mnoho ľudí hovorí, že vlastne, že prečo majú pocit, že ten LinkedIn je toxický a ja sám sa inak priznám, že ja som mal istý čas tento pocit, že mal som jedno obdobie, kedy nechcem povedať, že sa mi nedarilo, ale mal som taký ten pocit takého, že otvoril som si LinkedIn a napriek tomu, že som z každej strany počúval, že Oliver, že super, že tam si, tu ťa vnímame, takýto klient, naozaj, že mi chodili, že dopity všetko, tak ale ako náhle som si otvoril LinkedIn a teraz som videl ľudí typu, že získali sme investíciu 10 miliónov. Toto som vyhral, neviem čo. Tu som vo Forbese v takom... Ja som si zrazu hovoril, že Oliver, preboha, kde si spravil chybu? Že to je úplne jedno, že... A pritom ja som to mal voľaký, takže som si hovoril, že keby som napríklad že získal takéhoto klienta, že to už by som považoval za úspech. Teraz mám, že 3 takých klientov. A nemal som akoby, že pocit úspechu, lebo som mal pocit, že vždy ma to prevalcovalo nejakým oveľa vyšším, oveľa silnejším úspechom niekoho iného. A že vlastne, a teraz pridala tá pointa, ja poznám mnohých ľudí osobne. Naozaj, že mnohých ľudí poznám osobne. A viem, že tá realita je že úplne iná. A že naozaj, že toto veľmi iná. Aj to by som ti vedel rozprávať, že príbehy. Že ľudia, ktorí že prídu za mnou s tým, že Oliver, poď mi pomôcť biznisom, že nedarí sa mi predaj, nemám zákazky. Mal som človeka, ktorý pomaly, akože sa ma pýtal, že nechcem povedať, že či mu nemôžem požičať peniaze, ale akože niečo na tento spôsob, že fakt je akože na tom, že zle. A potom si otvoríš LinkedIn a vybehne ti jeho, a to bol, že v ten istý deň, príspevok o tom, že najsilnejší rok mojej kariéry. Hej? A ja si hovorím, že až takto. A ja si hovorím, že kde sme? A tá moja otázka teda znie, že prečo nehovoríme aj o tom, že sa nám niečo nepodarilo? Áno, to je podľa mňa úplne v poriadku, že niečo, že aj ja to, kde som teraz, tak prešlo x rokov, ale všetko ma niekam posunulo, hej? Čiže aj tie akože dobré, zlé veci ťa nejako formujú a aj to prospieva. Hej? Čiže podľa mňa, akože ľudia sa v tom uvidia zase, že vidia, že že každému sa len darí. Pýtam sa na to aj preto, lebo ja som mal jedno také obdobie, kedy som akože celkom otvorene komunikoval o veciach, ktoré mi nevyšli. Aj to, že v 2010 som spravil fakt, že zlé biznisové rozhodnutie a skoro som skrachoval a naozaj som musel, že veľmi makať, aby som proste vrátil nejaké investície, ktoré som si povedal podobne. A to všetko ťa vlastne posúva. Že mám pocit, že napríklad v Amerike sa vždy hovorí, že tí úspešní ľudia musia mať tú hokejovú krivku, že musíš tam mať aj ten pád dole. Na Slovensku nie. A keď som začal ale hovoriť o týchto veciach, tak jeden môj známy, ktorý robí v PR oblasti, mi hovorí, že Oliver, že nedávaj tieto veci von. Že to ti akože poškodí reputáciu, že akoby... A povedal takú zaujímavú vetu, ktorú potom som niekde ešte našiel ako citát, že neúspech vyvoláva súcit, úspech vyvoláva nasledovníkov. A on mi vlastne hovorí, že proste komunikuj len tie úspechy, aby si sa akože zafixoval v ľuďoch, že si ten úspešný. Ale a mne to nesedí s tou autenticitou. Ani mne, presne, hej. Že zase čo je na tom, že veď nemáme každý deň, že super a aj tie pády nám pomáhajú v tom, že sme zase lepší, hej. Takže za mňa ako je dobre pridávať aj takéto veci na LinkedIn, lebo ľudia si povedia, že aha, tak aj Oliver je jeden z nás, že určite áno. Netreba sa toho obávať. Politika na LinkedIn, áno, nie? Za mňa nie. Mala som niektoré správy, niektorí ľudia mi písali, že či by som nemohla niečo zdieľať a dávať, tak toto akože nie za mňa.
nechcem ísť touto sférou alebo týmto štýlom na LinkedIne a aj preto, že možno si ľudia myslia, že vie ti to v niečom pomôcť, ale vie ti to aj veľmi pekne uškodiť. A tak znova platí, že každý podľa seba nech tam pridáva veci, čo si myslím. A nepáči sa mi, keď ľudia tu reagujú nejak vulgárne. Sú aj takí, to nerada vidím a podľa mňa dajú sa akože niektoré statusy napísať aj slušne. Vieš povedať tú svoju pointu, ale nemusíš použiť nadávky. Pamätáš si na nejaký svoj najúspešnejší príspevok, ktorý bol taký, že ťa vystrelil v nejakej viditeľnosti, interakciách a recept na takýto výsledok? Ja neviem, že ktorý by bol, že ale podľa mňa tie moje ako keby najúspešnejšie sú tie, také, že to dávam tak raz za rok. Hovorím tomu, že motivačné príspevky. Okay. To sú také, že som zmenila vlastne z korporátu, som odišla po 15 rokoch, hej, a toto dávam. A to som sa, keď som dávala taký príspevok prvýkrát, tak som sa na to odhodlávala fakt asi pol roka, že či to dám, že nebude to blbosť, že či to budú ľudia akože vôbec čítať. Ale keď som to niekomu hovorila, tak veľa ľudí mi, že jasné, daj, že to je super, že bude to zaujímavá inšpirácia pre iných ľudí. Tak som dala a zrazu akože fakt, že brutálne čísla to malo vtedy. To malo cez 1000 lajkov a to bolo ale pred x rokmi, čiže tie dosahy tam boli fakt, že vtedy nádherné. Ale toto dávam tak raz za rok, áno, a vždy mám na to akože skvelé ohlasy. Kedy bude najbližší? Kedy si dáme do kalendára, že príde? V lete, v júli. Takže ešte pol roka máme pred sebou. Hej. Tvojmu ďalšiemu motivačnému No, tak lebo akože ja rada hovorím aj to, že život je krátky na to, aby sme robili veci, ktoré nás nejako nenaplňajú. Takže keď niekoho nebaví tá práca, tak že na čo tam ostávať? Alebo nebol to úplne môj prípad, že by ma to nebavilo, ale chcela som robiť niečo svoje. Hej? A hovorila som si, že kedy to vyskúšať, keď nie teraz, po 40-ke, takže idem na to. Tak tiež to bola neistota, ale treba skúšať. Čo by si poradila ľuďom, ktorí sa boja ísť akoby v úvodzovkách, že s kožou na trh? To znamená, presne majú ten pocit, že o čom budem hovoriť, nikto ma aj tak nebude počúvať. Už je tu milión ľudí, ktorí sú možno skúsenejší, šikovnejší, alebo minimálne známejší, majú tie dosahy. Keď by som teraz začínala, hej, budem mať 100 followerov horko ťažko, tak vlastne aký to má význam, keď iní v úvodzovkách influenceri, alebo teda viditeľné postavy na LinkedIn majú tisícky ľudí, tak čo by si poradila? Odpoveďou je, že každý raz začínal, tak treba skúšať a veriť si. Akože samozrejme na úvod to je možno ťažké. Aj tento týždeň sme jednou klientkou sedeli a ona, že babi, že vy mi veríte viacej ako ja sebe. A že ale ona, že chcela by som byť za rok tak akože v top niekde priečkách. Hovorím však, ale veď budeš, že môžeš. Lebo proste každý má o čom hovoriť a keď záleží, aká si osobnosť, čo vieš dať zo seba von. Hej, tak nebať sa toho. Asi posledná otázka. Dá sa byť úspešný na LinkedIne aj bez toho, aby si dávala príspevky? Že iba cez komentáre? Tak akože možno by sa dalo, ale trvalo by ti to veľmi dlho. Ďakujem veľmi pekne. Marta, úplne posledná, a to nie je ani otázka, ale že tip, rada, inšpirácia, motivácia, odkaz pre našich poslucháčov, naše poslucháčky podcastu HR Approved. Takže odkaz v rámci LinkedInu? Alebo nechám to na seba. Ja mám tak celkovo, že proste robte, čo vás baví, čo vás naplňa, aby ste boli hlavne šťastní v rámci tej svojej práce a potom bude všetko ľahšie. Ďakujem vám pekne. To bola Marta Pálešová, odborníčka a strategička na sociálnu sieť LinkedIn. Ďakujem vám pekne, že ste tu bola s nami. Ďakujem krásne. Milí priatelia, ďakujem vám pekne za vašu pozornosť a teším sa na naše najbližšie stretnutie pri podcaste HR Approved. Ahojte. Čaute.